Ahojte motoristi, zdravím vás z francúzskeho Kresky. Je to relatívne bezpečná záležitosť, čiže si dovolím natočiť krátke videjko. Bude to skôr o štýle jazdy, respektíve o nejakých nuansách, čo sa týka jazdenia vo Francúzsku, Nemecku a iných krajinách. Nemecko je špecifické tým, že je tam neobmedzená rýchlosť na mnohých úsekoch. Ako dobre vieme, neobmedzená rýchlosť pre Nemcov znamená 200 plus. Nie je to nejaký extrém, pretože nemecké cesty sú bezpečné, ale moja rada znie, ak jazdíte s väčším autom ako jazdodávkou, vždy sa pozerajte do protiláhleho spätného zrkadla, čiže nie len do ľavého, či vás niekto nepredbieha, ale skúste si zvyknúť v pravom veľkom späťáku, aby ste videli do zákrut za sebou, povedzme aj pol kilometra dozadu. Oplatí sa to najmä v noci, podľa svetiel, ak vidíte brutálne svetla a zvyknete si na to, ako rýchlo sa približujú nejaký ten odhad, tak máte väčšiu šancu nezažívať veľké stresy, prípadne niečo také, že vám preletí auto pár centimetrov od vášho auta, čo je potom naozaj, že vás to vie pekne rozhodiť. Psychicky aj samotné auto vám takmer odletí, čiže dá sa na to zvyknúť. Netreba sa samozrejme z tých Nemcov posrať, pretože oni zvyknú byť dosť takí vyblikávači, takí, nechcem ich nejako hodnotiť, ale podľa SPZ-tiek hodnotia skôr oni nás. Čiže nejaká východná, stredná Európa sú pre Nemcov zavádzači. Francúzsko je to úžasná krajina, najväčšia krajina EÚ podľa rozlohy. Tu na týchto okreskách, keď je pekné počasie, tak človek by najradšej zastal v každej obci. Ale vo vozidle, napríklad Mercedes Sprinter, používajte stále tempomat, alebo aj Renault Master a iné. S tempomatom je to dosť praktickejšie. Mercedes ho ponovom prerobil už na multifunkčný volant. Predtým to bola jedna páčka, keď si dobre pamätám. Nemá to chybu podľa mňa. Keď sa to človek naučí obsluhovať správne, tak to podľa mňa nemá chybu. Všetko na tomto aute, poprestrihávam to aj s druhým videom tu na elektroniku, sa nastavuje elektronicky. Počítavam to nielen spotrebu, kilometre ušetrenú naftu. Má to neskutočne veľa funkcií, za čo som naozaj vďačný nemeckým inžinierom. A ide to tu všetko ako po masle. K tej elektronike nastavovanie natočím, keď zastavím, čo všetko sa tu dá poprepínať, ponastavovať, ale jedna vec lepšia ako druhá. Takže pekný deň, veľa šťastných kilometrov. Bon voyage!